Dámy a páni, vitajte pri ďalšom videu, ktoré sa bude týkať dovolacích dôvodov uplatnených v trestnej veci doktora Kováčika na Najvyššom súde súvisiacimi s porušením práva na obhajobu doktora Kováčika. O tom, že všetky návrhy obhajoby v rámci vyšetrovania vyšetrovateľ Ďurka odmietol vykonať a že tento postup odobril prokurátor Šúrek, tak o tom ste už asi počuli. Obdobným spôsobom následne postupovala aj sudkyňa Záleská v súdnom konaní, ktorá hromadne odmietla asi 90 dôkazných návrhov obhajoby. Najvyšší súd následne v rámci konania o odvolaní vykonal len minimálne množstvo nami navrhovaných dôkazov. Dnes vám na konkrétnom príklade priblížime, ako vyšetrovateľ Ďurka a sudkyňa Záleská doslova odignorovali svoju zákonnú povinnosť objektívne zistiť skutkový stav veci. Najprv vám skrátke pripomenieme, ako malo dôjsť k vybavovaniu prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby a odozdaniu úplatku a akým spôsobom o týchto skutočnostiach vypovedali jednotliví svedkovia. Poďme teda ale postupne. Prepustenie Ľubomíra Kudličku z väzby, ako aj odozdanie úplatku pre doktora Kováčika malo byť zabezpečené postupným, tak povediac, reťazovým konaním spolupracujúcich osôb, tzv. Kajúcnikov, a to Mateja Zemana, Františka Béma a Ľudovita Máková. Zeman mal v tejto veci osloviť Béma, Bém mal osloviť Máková a Máko mal osloviť doktora Kováčika. Takto vypovedali o udalostiach títo kajúcnici, ktorých výpovede ohľadom odozdávania úplatku a vybavovania prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby obsahujú logické a doslova do očí bijúce rozpory, s ktorými sa náležite nevysporiadala ani sudkyňa Záleská, ani odvolací senát Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Podľa Mateja Zemana malo byť prepustenie Ľubomíra Kudličku z väzby v júli 2017 vybavované telefonicky z Chorvátska, a to bezprostredne pred prepustením Ľubomíra Kudličku z väzby, a to deň pred jeho prepustením z väzby na slobodu. Matej Zeman mal v Chorvátsku osloviť Františka Béma, ktorý mal cez telefón kontaktovať Ľudovita Máková a celú vec mu ozrejmiť. Ľudovít Máko mal do približne pol hodiny odpísať, že je to vybavené. Na druhej strane však podľa Ľudovita Máková malo byť prepustenie Ľubomíra Kudličku vybavované úplne inak. Toto vybavovanie malo trvať niekoľko týždňov a malo byť dohadované na viacerých osobných stretnutiach. Nie je teda do pol hodiny telefonicky z Chorvátska, ako uvedol Zeman. Tieto osobné stretnutia sa mali odohrať najprv medzi Bémom a Mákom a následne medzi Mákovom a doktorom Kováčikom. Spôsob, akým došlo k vybaveniu prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby, zostal teda absolútne nevyjasnený. Aj napriek tejto skutočnosti nedošlo v procese s doktorom Kováčikom k objasneniu predmetnej veci ďalšími výsluchmi svedkov, ktorí mali byť zapojení do procesu vybavovania prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby. Podľa výpovede svedka Mateja Zemana mal byť v procese vybavovania prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby zainteresovaná ďalšia osoba, pán Peter Baran. Tohto svedka však nevypočul ani vyšetrovateľ Ďurka, ani sudkyňa Pamela Záleská. Z akého dôvodu nebol tento svedok vypočutý? Vyšetrovateľ Ďurka okrem trestnej veci doktora Kováčika vyšetroval aj trestnú vec skupinu osôb označovanú ako Takáčovci. V tejto trestnej veci bol stíhaný práve svedok Peter Baran. Vyšetrovateľ Ďurka mal teda priamu vedomosť, kto z obvinených osôb v údajnej zločineckej skupine Takáčovcov trestnú činnosť popiera a kto nie. Jednou z osôb, ktorý trestnú činnosť popieral a popierajú prakticky dodnes, bol práve Peter Baran. Vyšetrovateľ Ďurka však osobu Petra Barana ako svedka nikdy nevypočul, hoci o ňom Matej Zeman vypovedal, že mal byť zainteresovaný vo veci prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby. A akú motiváciu mal teda vyšetrovateľ Ďurka nevypočuť tohto svedka vo veci doktora Kováčika? Na hlavnom pojednávaní doktora Kováčika Matej Zeman opätovne uviedol, že v procese prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby bol zainteresovaný aj Peter Baran. Sudkyňa Záleská rovnako ako vyšetrovateľ Ďurka svedka Petra Barana nevypočula. Odmietnutie výsluchu tohto svedka sudkyňa Záleská vo svojom rozsudku nejakým relevantným spôsobom nezdôvodnila. Hoci tohto svedka sudkyňa Záleská nevypočula, na druhej strane však skonštatovala, že rozpory vo výpovediach svedkov Zemana, Béma a Máková v procese vybavenia prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby dodali výpovediam autentickosť. Nie, tieto rozpory im nedodali žiadnu autentickosť. Ide o priame a zásadné rozpory vo výpovediach kajúcnikov. Sudkyňa Záleská náš návrh na vypočutie svedka Petra Barana odmietla. Tu však treba poukázať na ďalšie súvislosti tohto postupu sudkyne Záleskej. Rovnako ako vyšetrovateľ Ďurka aj sudkyňa Záleská vedela o tom, že Peter Baran trestnú činnosť vo veci označovanej ako Takáčovci popieral. V
čase, kedy prebiehalo hlavné pojednávanie s doktorom Kováčikom, bola totižto v júli 2021 podaná obžaloba na skupinu označovanú ako Takáčovci a táto obžaloba napadla do Senátu, v ktorom sudkyňa Záleska sama sedí. Postoj jednotlivých osôb obviním v trestnej veci Takáčovci vrátane Petra Barana vyplýval teda priamo zo spisu predloženého na špecializovaný trestný súd spolu s obžalobou. Z akého dôvodu sudkyňa Záleska odmietla vypočuť svedka, ktorý mal mať priamu vedomosť o skutku súvisiaceho s prepustením Ľubomíra Kudličku z väzby? Z akého dôvodu odmietla sudkyňa Záleska vypočuť tohto svedka, pokiaľ boli výpovede svedkov Zemana, Béma a Makoa v zásadnom rozpore, ktorý sme spomínali pred chvíľou? Z akého dôvodu ho nevypočul ani vyšetrovateľ Ďurka? Z akého dôvodu tento postup vyšetrovateľa neprekážal dozorovému prokurátorovi Šúrekovi? V danej veci totižto zo spisu Takáčovci objektívne vyplýval predpoklad, že Peter Baran verziu Mateja Zemana nepotvrdí, keďže popieral a dodnes popiera akúkoľvek trestnú činnosť v trestnej veci Takáčovci. Síce sudkyni Záleské rozpory neprekážali a ďalších svedkov sama odmietla vypočuť, nezabudla však poznamenať, rovnako ako Najvyšší súd Slovenskej republiky, že obhajoba nevyprodukovala žiaden dôkaz, ktorý by vinu doktora Kováčika spochybnil. Nož samozrejme, pretože drvivá väčšina dôkazných návrhov, ktoré by obžalobu doktora Kováčika spochybňovali, boli sudkyňou Záleskou alebo Najvyšším súdom odmietnuté. Jednostranné vykonávanie dôkazov zo strany vyšetrovateľa a súdu pritom len nedávno kritizoval Európsky súd pre ľudské práva v prípade Vasaráb a Paulus proti Slovenskej republike, v ktorom konštatoval porušenie práva na spravodlivý proces u týchto osôb. Tieto osoby sú dnes už na slobode. Európsky súd pre ľudské práva v tomto rozsudku jednoducho povedané konštatuje, že právo na spravodlivý proces musí zahŕňať aj právo obvineného na výsluh ním navrhovaných svedkov. Európsky súd pre ľudské práva v tomto rozsudku kritizoval postup, pri ktorom sa nepreveria obhajobné tvrdenia a nevykonajú dôkazy v prospech obvineného bez dôsledného zdôvodnenia. Túto skutočnosť sme rovnako namietali v podanom dovolaní doktora Kováčika. Svedkovia Zeman, Bém a Mako sa vo výpovediach nerozchádzali len v otázke vybavovania prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby. Aj samotný proces odovzdania úplatku doktorovi Kováčikovi postupne znova cez osoby Zeman, Bém a Mako má zásadné nejasnosti. Peniaze na úplatok pre doktora Kováčika mali pochádzať podľa Mateja Zemana z predaja nehnuteľností v Bratislave. Zemanovi mal tieto peniaze odovzdať svedok Bôcik. Ako nestranný svedok, ktorý s celou vecou nemá nič spoločné, jednoznačne uviedol, že Matej Zeman si vymýšľa, nakoľko on mu žiadne peniaze neodovzdal. Okrem nejasností ohľadom pôvodu peňazí svedok Matej Zeman ďalej nevedel uviesť ani základné otázky týkajúce sa odovzdania úplatku ďalšej osobe v procese odovzdávania peňazí, a to Františkovi Bémovi. Ako miesto odovzdania Matej Zeman uviedol, že to mohlo byť na neurčitej benzínovej pumpe v reštaurácii Tavers alebo v čárde v Stupave, respektíve na inom mieste. Tiež sa nejednoznačne vyjadril v otázke, komu vôbec peniaze odovzdal, či ich odovzdal Františkovi Bémovi priamo on, alebo nebohý Martin Mikulec. Proces odovzdávania peňazí, ktoré mali byť odovzdané doktorovi Kováčikovi, tak nie je ustálený ani čo do pôvodu peňazí, ani čo do miesta odovzdania peňazí, ani čo do osoby, ktorá mala peniaze odovzdať Františkovi Bémovi. Priebeh odovzdávania peňazí teda na seba nejako logicky nenadväzuje. Rovnako ako priebeh vybavovania prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby. Vybavovanie prepustenia z väzby a odovzdanie úplatku pritom poprel aj samotný Ľubomír Kudlička a označil tvrdenia Mateja Zemana za výmysel. Ako je zrejmé, trestná vec doktora Kováčika, v ktorej bol odsúdený, bezprostredne súvisela s trestnou vecou údajnej zločineckej skupiny označovanej ako Takáčovci. Túto vec rovnako dozoroval prokurátor Šúrek. Na spolupráci vyšetrovateľa a prokurátora pri vyšetrovaní vo všeobecnosti nie je nič neštandardné. Po skončení vyšetrovania po tom, čo sa prokurátor oboznámi s výsledkami vyšetrovania, rozhodne o ďalšom postupe. Ako to však bolo v konaní trestnej veci skupiny Takáčovcov, ktorá bezprostredne skutkovo súvisí s konaním, v ktorom bol doktor Kováčik odsúdený? Z legálne vyhotovených a legálne získaných dôkazov zo strany obhajoby priamo vyplýva, že prokurátor Šúrek obžalobu na skupinu označovanú ako Takáčovci ani len nepísal. Písať ju chodil na úrad špeciálnej prokuratúry vyšetrovateľ Ďurka, pretože prokurátor Šúrek bol v tej veci podľa slov vyšetrovateľa Ďurku v trestnej veci Takáčovci stratený.
Tieto skutočnosti vyplývajú z odposluchov kancelárií vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry z týmu Očistec. Aký dozor nad vyšetrovaním trestnej veci Takáčovci teda vykonával prokurátor Šúrek? Ako nestranne a objektívne vyhodnotil po skončení vyšetrovania dôkaznú situáciu, pokiaľ mu bol obžalobu písať vyšetrovateľ? Pokiaľ sa vyšetrovateľ a prokurátor tak povediať zlejú do jednej osoby, kto dozerá nad zákonnosťou vyšetrovania? O akom dozore nad zákonnosťou vyšetrovania sa dá v tomto prípade vôbec hovoriť, pokiaľ bol prokurátor Šúrek podľa slov vyšetrovateľa Ďurku v prípade stratený? Dámy a páni, nevykonaných dôkazov bolo v procese s doktorom Kováčikom neuveriteľné množstvo. So zachovaním práva na spravodlivý proces nemal proces s doktorom Kováčikom nič spoločné. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.